žiadosti, tu je žiadosť, na základe žiadosti podpísaných 4 poslancov. Prečítam žiadosť zvolania mimoriadneho zastupiteľstva v zmysle paragrafu 12 zákona 369/1990 o obecnom zriadení. Žiadam o zvolanie mimoriadneho rokovania obecného zastupiteľstva v Kapušanoch na deň 24.11.2015. Termín bude určený podľa časových možností na neskôr 26.11.2015 bodom programu návrh žiadosti obce Kapušany o predĺženie dočasného povolenia pre prístrešok zrubový objekt so sedlovou strechou umiestnený v blízkosti Kapušanského hradu. Je tu odôvodnenie s tým, že chcem ísť klasicky podľa programu, takže odôvodnenie môžem prečítať potom neskôr, čiže na základe žiadosti pani Kutekovej, pána Stankoviča a pána Dorina som zvolal to mimoriadne zastupiteľstvo. Program ste dostali v pozvánke, prečítam program. Čiže po prvé otvorenie, po druhé voľba komisii, po tretie kontrola plnenia uznesení, po štvrté návrh žiadosti obce Kapušany o predĺženie dočasného povolenia pre prístrešok, zrubový objekt so sedlovou strechou, umiestnený v blízkosti Kapušanského hradu, po piaté diskusie a po šiesté záver. Pýtam sa, má niekto návrh na doplnenie programu alebo pripomienky? Chcela by som len doplniť, bol aj otvorený list, zachránite hradnú Dravenicu, ale som chcela doplniť ďalšie podpisy. Dobre, ďakujem. Čiže dávam hlasovať, kto je za návrh programu. Ďakujem, 8 za, konštatujem, že som uznášania schopný. Jeden poslanec zatiaľ chýba. V rámci druhého bodu voľba komisí, čiže opäť ideme podľa poradia. Návrhová komisia pani Kuteková, určenie overovateľa, respektíve návrhová komisia pani Kuteková, overovateľa zápisnice, jak som hovoril, ideme poradiť, čiže pán Stankovič a pani Havelová. Má niekto nejaké pripomienky k tomu? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, kto je za tento návrh. Ďakujem, všetci za. Bod číslo 3 je kontrola plnenia uznesení. Pokiaľ ide o kontrolu plnenia uznesení, tak to bude dosť také jednoduché, pretože pripomeniem ako vždycky uznesenia, ktoré boli na poslednom zastupiteľstve 9.10., pretože potom bolo to prerušené. Takže tie uznesenia sú splnené až na uznesenie 43. Išlo o predaj nehnuteľnosti pre pani Švecovú s tým, že my sme už podpísali zmluvu, ešte to nie je vyplatené, že bude vyplatené, tak dáme súhlas na zápis do katastra. Ďalšie uznesenie, ktoré ešte je v jednaní, obecné zastupiteľstvo Kapušanov poveruje starostu obce vstúpiť do jednania s vlastníkmi pozemkov od NKTH Kapušany za účelom ich kúpy v zmysle geometrického plánu číslo 5/2015 vypracovaného inžinierkou Dominikou Čechovou z 27.8. Pokiaľ ide o toto uznesenie, tak sme vstúpili do jednania s vlastníkmi. Stav je momentálne taký, že jednali sme aj na lesoch, aj na grécko-katolíckej cirkvi aj u pána Lukáča, vzhľadom na vyjadrenie a podpis pána Lukáča s tým, že on nič nepredáva, len dáva do prenajmu, to znamená, že sme rozoslali nové tieto listy a žiadame proste uzavrieť zmluvy na dobu, na prenajom na 20 rokov. Čiže pokiaľ budeme mať tie zmluvy podpísané, tak vtedy môžeme robiť zápis do kadastra, aby sme nemuseli stále žiadať povolenia, pokiaľ tam nejaké hradné hry a tak ďalej. Ďalšie uznesenie, ktoré ešte zatiaľ nie je splnené. Prosím. Doporučujem potom k tomuto prijať nové uznesenie, pretože súhlas je vstúpiť do jednania ohľadom kúpy. Takže vstúpiť do jednania ohľadom dlhodobého prenajmu. Aby bolo uznesenie aj na dlhodobý prenajmu. Tomu sa vrátime príšte. Ďalšie uznesenie, ktoré nie je ešte splnené, bolo obecné zastupiteľstvo poveruje starostu vstúpiť do jednania s pani Zuzanou Rakošovou, ktorá je vlastníkom pozemku PC KNC 48 v katastri Kapušany za účelom jeho kúpy pre potreby denného stacionára. Čiže tak, ako sme minulé, keď som vám rozprával, čiže ja som vstúpil do jednania s tým, že návrh bude predložený na riadnom zastupiteľstve.
Dohodli sme sa na cene, takže predpokladám, že na najvyššom zastupiteľstve sa k tomu vrátime, aby sme proste dnes sa venovali tomu, čomu sa máme venovať. Pokiaľ má niekto nejaké otázky k prijatým uzneseniam zo zastupiteľstva 9.10. nech sa páči. Pokiaľ nemá, konštatujem bod číslo 3, kontrola plnenia uznesení. Sme prerokovali, nastáva bod číslo 4, návrh žiadosti obce Kapušany o predĺženie dočasného povolenia pre prístrešok, zrubový objekt so sedlovou strechou umiestnený v blízkosti Kapušanského hradu. Pokiaľ ide o tento bod, tak vzhľadom k tomu, aby som vylúčil, aby ma niekto podozrel, že som zaujatý voči Rákociho ceste alebo voči pánu Šarošimu, tak týmto odovzdávam vedenie zastupiteľstva zástupcovi inžinierovi Lapošovi. Neviem, tak v podstate preberiem vedenie, alebo teda vedenie tohto zastupiteľstva a pristúpime hneď k 4. bodu. Návrh žiadosti obce Kapušany o predĺženie dočasného povolenia pre prístrešok v zátvorke zrubový objekt so sedlovou strechou umiestnený v blízkosti Kapušanského hradu. Aby som požiadal zvolávateľov mimoriadneho zastupiteľstva, aby tú žiadosť nám teraz prednesli. Návrh žiadosti obce Kapušany. Spolu so žiadosťou o zvolanie mimoriadneho zastupiteľstva v podstate, alebo respektíve návrh žiadosti obce Kapušany o predĺženie dočasného povolenia, sme doručili obecnému úradu takisto aj otvorený list občanov starostov obce Kapušany, ktorý vlastne podpísalo 111 obyvateľov, kde vlastne takisto žiadajú, ale prosia troch vodov pána starostu, pokiaľ aby zase bolo plánované rozoberanie Drevenice, aby sme včas požiadali príslušný úrad o predĺženie povolenia na umiestnenie hradnej Drevenice na súčasnom mieste na ďalšie trojročné obdobie a aby vyhoveli žiadosti poslancov, teda aby pán starosta vyhovel žiadosti poslancov a zvolal mimoriadne zastupiteľstvo. Čiže vlastne pán starosta vyhoval v dvoch bodoch, čiže v prvom a v treťom. A o druhom bode vlastne máme jednať dnes. Máme dnes rokovať vlastne o podaní tej žiadosti. Vy ste požiadali o zvolanie mimoriadneho zastupiteľstva s návrhom prejednať návrh žiadosti obce Kapušany o predĺženie dočasného povolenia. Preto túto žiadosť myslím, že máte pripravenú. Alebo nemáte? Žiadosť podáva preto. Ale návrh žiadosti vy ste dali tam v tomto, že bude prejednaný, čiže mali ste predložiť aj ten návrh žiadosti. To je jedna veta, dá sa naformulovať. Áno, to už nie je problém. Ale to nie je vaša vec, vy sa do zastupiteľstva nemiešajte, neprerušujte nás. Vy dostanete v diskusii čas na prehovorenia a teraz do zastupiteľstva, do jednania na mňa vstupujte vôbec. Ešte raz vstúpite, tak vás dám vyviesť. Takže v otvorenom liste sme žiadali, aby obecný úrad, alebo pán starosta požiadal príslušný úrad o predĺženie povolenia. A o tom sme mali rokovať. Áno, že obecný úrad, alebo obec požiada o predĺženie povolenia. Áno, ale obecný úrad požiada, čiže predniesie nejakú žiadosť na odbor životného prostredia, a tú žiadosť, keď niekto predkladá alebo zvoláva mimoriadne zastupiteľstvo, tak mohol... obecného úradu? Nie. Som poslanec a ale žiadame... Pála, budeme sa teraz naťahovať. Nebudeme sa naťahovať. Máme žiadosť. Ja si myslím, že žiadosť nie je problém napísať. V poriadku? Dobre. Takže môžem svoje stanovisko predniesť? Nie. Vy ste mali predniesť žiadosť, nie stanovisko. Stanovisko vy predniesiete až potom, jak vystupujeme k tomu hlasovaniu. Dobre, v poriadku. Pán starosta, chceš preniesť garanciu? No, keď dovolíte, ja
fakticky už možno 5-krát hovorím proste, aká je genéza toho všetkého, čiže v rýchlosti sa pokúsim proste v rýchlosti interpretovať aj pre tých, ktorí tu na ňom boli. A musím si papieru, lebo to je koľko veľa, že... Ďalší balík. Tak ako viete, pred 4 rokmi sme zahájili práce na oprave Kapušanského hradu. Treba hovoriť, snažím sa hovoriť pravdu, ale mali by sme hovoriť pravdu, ako to bolo, čiže celá akcia sa začala aj vďaka pánovi Šarošimu, ktorý proste prišiel na podvestnú rad s tým, že je takáto možnosť, pretože boli vyhlásené výzvy, tak samozrejme my sme v tomto období boli zaťažení inými výzvami, čiže samozrejme sme privítali iniciatívu a sme povedali, že nech sa páči, ideme do opravy Kapušanského hradu. Samozrejme predtým bolo treba vybaviť spustu papierov, aj spustu povolení a potrebovali sme získať rozhodnutie z Krajského úradu životného prostredia, ktoré mám tu na. Takže vybavilo sa povolenie, respektíve rozhodnutie, ktoré vám prečítam, aby ste vedeli všetko to rozhodnutie. Rozhodnutie nebudem čítať celé, rozhodnutie fakticky bolo vydané pre obec Kapušany. Dôležitú vec je si uvedomiť určité veci, ktoré budem čítať. Čiže po A v rozhodnutí sa píše, že povoľuje výnimku. Si zapamätajte, že výnimku zo zákazu ustanoveného paragrafom a tak ďalej, lebo je to 5. stupeň ochrany, čiže zapamätajme si, že výnimku. A vydáva súhlas, a to je tiež veľmi dôležité, opäť podľa paragrafu, to vám nebudem čítať, je to tu, čiže je to nahliadnúť, respektíve vieme urobiť kópiu. Čiže vydáva súhlas na umiestnenie krátkodobého, prenosného zariadenia prístrežku za hranicami zastávaného územia obce v 5. stupni územnej ochrany v prírodnej rezervácii Kapušanský hradný vrch. Krajský úrad životného prostredia Prešove, odbor ochrany prírody a krajiny podľa paragrafu určí žiadateľovi, čiže obci, bližšie podmienky vykonania povolených činností zabezpečujúci ochranu prírody a krajiny. Píše sa tu 10 vecí, tie čítať nebudem, pretože ste s ním už dávno poznamení. Akurát spomeniem, že prístrešok je, alebo bude umiestnený, je umiestnený na, ešte stále hovorím o prístrežku, je umiestnený na parcele KNC číslo a tak ďalej, cca 20 metrov severozápadne od objektu hradu, čo je dodržané. No ale v ďalších podmienkach, kde sa píše, aký má mať podložisk 25 metrov štvorečný, kamenné ohnisko pre zakladanie ohňa bude umiestnené v areáli hradného vzorcu, čo samozrejme nie je urobené, pretože ohniska mimo areálu nesmú byť, ani nebudú. No, termín začatia prác ukončiť a tak ďalej, a tak ďalej. Ale pre nás, čo bolo dôležité, bolo to, že do 30.10.2015 žiadateľ, čiže obec Kapušany, zašle na krajský úrad písomnú správu o využívaní prístrežku návštevníkmi a turistami za obdobie od postavenia prístrežku do 30.10.2015. Samozrejme, že obec si túto povinnosť splnila. Ja vám za chvíľku prečítam list, ktorý som napísal na základe tohto bodu číslo 9 z rozhodnutia. A v bode číslo 10 sa píše umiestnenie prístrežku na parcele, to nebudem čítať, a umiestnenie informačných tábľ na stenách prístrežku a s realizáciou týchto aktivít spojený peší pohyb je povolený len do 31.12.2015. Kamenné ohnisko vydaním tohto rozhodnutia bude považované za trvale povolené. To znamená, že kamenné ohnisko, ktoré nie je urobené, tam, kde malo byť, my ho urobíme na budúci rok v areáli hradu, takže nemusíme o to žiadať a bod číslo 9 som mal prečítať. Čiže správu sme zaslali, ktorú vám za chvíľučku prečítam. Je tu toho ďalej veľa, ale myslím, že to nie je momentálne podstatné. No a potom začali na práce, samozrejme začalo sa s výstavbou prístrežku. Po 2 rokoch sa s tou výstavbou prístrežku skončilo, pretože
pán Šaroši, ktorý bol koordinátor, už nebol v Kapušanoch koordinátorom, samozrejme obec už do toho nevstupovala, pretože vedela, že, alebo stále vie o tom, že prístrešok, na čo mal slúžiť, tak prístrešok bude postavený v rámci, vnútri v areáli hradu. Čiže obec už sa o tieto veci ani nezaujímala, už to, čo sa robilo ďalej, bola iniciatíva pána Šarošiho, respektíve cesty, alebo ja neviem, ako to nazvať. Geneza potom nasledovala si tak, ako tu mám všetky listy, čiže kto chce vidieť, ešte raz to rýchlosti prečítam. Bolo tu zastupiteľstvo v septembri, kde som nás oboznámil s tým, že občianske združenie Rakovcieho cesta žiadalo súhlas vlastníka, čiže žiadalo, list bol napísaný na grécko-katolícku cirkev Farnosť Prešov, kde žiadalo povolenie na vybudovanie naučného chodníka, osadenie prvkov drobnej architektúry, to znamená prístrešok pre verejnosť, lavičky, ohnisko, informačné tabule, zavedenie dobrovoľníckej správcovskej služby a starostlivosť o sezónnych chov zvierat, chov kôz za účelom spásania náletových drevín, umiestnenie dočasných objektov, správcovský objekt, prístrešok pre zvieratá, uskutočniť archeologický výskum predhradia a organizovanie podujatí a dobrovoľníckych táborov. Na základe tejto žiadosti grécko-katolícka cirkev 17.4., aj tu je dátum, odpovedala, že nesúhlasí s týmito činnosťami.